ideme na mohylu. On už dostal, má tam v ruke. Růžová cverku. Ty chýbajú. Tam. Ale vyšli po cenzu, teraz budem muset dát do toho videa. Fakt, kurva. Alebo všetkých vystrihnem. Ja tam že AI dám a všetkých vystrihnem. Robíš video, či čo? Aha. To potom daj aj ti na ďalší. Do dvojica sa radíme, lebo budem po vás vrešťať. O nie. Ale ja nemám dvojicu, si začal spievať tam. Dobre, budem na provizorná dvojica. Dobre, šmoňa. 1, 2, 3, tak už mal 18. Je. Bude sa reálne. O môj Bože. Ty si kde bola s tým kolegom? Ja ju vidím odtiaľ, to čo vymýšľaš. Ty si jak Pennywise bola. Poďme, dievčatá. Ja som zodpovedala. Pranes. Spalovňa. Nemám už jednu, čo to je. Myslím, že to je spalovňa. Áno, tam spalujú. Max, to nelezí tam, vole. Ty máš také šťastie, že ty by si padol dole. Takže není to až taká výška, ale sú tie do výška. Chuďatko lesí. Trošku. Ja mám už len 15%. Oh my gosh, tak problém je iba späť. Dopovedal, haha. Oni sú na mohyl, ja to poviem. A ja tam chcem ísť. Ja som povedala, že oni sú tam 4 hore. Nie! Keď zídu dole, pôjdu tam ďalšie 4. A ja tam chcem ísť. Sice ja už som tam bola asi 50 raz. Aj ja. Ja snímam ešte fotky v tomto mobile. Jak som mala, tak mne tatino urobil stylovú fotku, že ja som tuto na tých schodoch takto. Proste, ale síce som mala tak 5 rokov, ale to je jedno. Proste štýlová fotka. Môžem ťa odhaliť na YouTube, alebo nie? Môžem ťa odhaliť na YouTube, alebo nie? Pohode. Môžem? Hej. Môžete ísť. A ja chcem. Môžem tá polnička. Oni sem chodia asi šťavne. Však ty môžeš sadnúť. Tak opa! Odchode tam niekto šťať. A Sarka! Ale táto je Nie. Ja sa vycenzurujem. Reálne, Vanessa, ideme zdokumentovať? Môžem ťa odhaliť, alebo nie? Nie. Nie. Budem ťa volať Ružovka. Ružovka. Ružová bundička. A ty o to páliš. Ružová tverkujúca žena. Čas. Odtiaľ ja nemám. Krásne. Dobre. Čech.
ideme to zdokumentovat, čo se právě stalo. Áno. No poďte sem. No, počúvaj. Barbora, čo to fotíš? To je teda divno to. What the hell? Hele, bábätko robí. Not. Bábätko robí. Čo robíš? Čo je? Not. Čo je tam? Nič. Not. Ty si Pokémončička. Konečne sme späť v škole. Dajte odbery, lajky a zdieľajte. A vidíme sa budúci týždeň.